Čau, dneska vás vítam u dnešného videa. Dneska budeme točiť videjko ako vám chcem poďakovať za 5 odoberateľov. Poviem vám môj príbeh. Ako som začal točiť na YouTube. Začalo sa to tým, keď som bol druhák. A potom, keď som bol druhák, môj kamarát Cepko, neviem, že či má YouTube kanál, mi povedal, ja som mu povedal, že ja mám YouTube kanál, čo tam mám natočiť. A on, ten Sebo, môj kamarát, mi povedal, že ja tam mám natočiť prezentačné video, ktoré už má teraz 62 alebo 61 sednečí, za čo vám veľmi ďakujem, a aby to video dosiahlo 100 zhliadnutí. A potom to už bude rásť hore, a potom to video bude mať 1000 zhliadnutí a potom to video sa stalo virálnym na mojom kanále. Čiže bolo moje prvé a to bolo moje najstaršie video, lebo to bolo moje prvé video. A potom som tam natočil video, že točím tu Verúca Salt. To je z Willyho Wonky, ale to bolo neplánované video, ako by som to mal natočiť. To video bolo, nikdy neexistovalo, nemal som ani scenár na to vôbec, len prepáčte, na tom videu bol taký slabý obraz, že proste, že sa to ani nedalo. Že sa to nedalo popísať, že proste to je video. No a teraz ideme do tých terajších videí. No a potom som natočil počkajte. Poznáte youtubera Boblama? No tak ten je môj najlepší kamarát, ako keby mal môj spolužiak. To je moja záchrana, ten mi vždy povie. A my sme sa stretli raz v Nitre pri promenáde na ihrisku a on tam bol s dievčatami a tak. A som povedala, že môžem si s vami zahrať holku? No tak on mi povedal, že áno. A potom skončili oni hru a potom som sa ja k ním pridal a potom sme sa niekde schovali a potom sme sa predstavili, že ja som Dominik, ale neviem aké meno, už to som zabudol ja. To už bolo rok dozadu. Takže potom Boblama mi povedal, že toto som natočil ako prvé video, tak som mu veľmi závidel a povedal, že on natočil so mnou video, ale to video nie je teraz na jeho kanáli, lebo neviem prečo, ale vždy má nejaké nové videá. Teraz som preskočil k nám. Zase som odskočil. Som odbočil teda v nejakej inej téme, ale to už za chvíľu. No a potom som natočil Môj strom part 1. Môj strom je tam pri mojom strome, že vám tam ukazujem všetko veľmi, že sa ospravedlňujem za tú part 3, lebo proste, že to je otočené tá obrazovka a proste, že som nevedel, že čo točiť. Fakt ako keby. No tak. Som vôbec nevedel, čo mám točiť, dáme pani. Tak a teraz budem natáčať úplne dobré videá, že napríklad proste, že ako si vyrobiť Harry Potter kúzelný ľudí, ale len z levandúlových paličiek, čiže vetvičiek. No to nebudem vám všetko prezradzovať, ja tam mám tie scenáre, ja mám scenáre doma, ja už to mám naplánované, kedy to bude do opisu, tam, kde je tam teraz napísané čau ľudia, no tak tam bude napísané, že kedy bude môj strom, kedy bude ochutnávka. Viete, ako každý týždeň budú tie videá, že napríklad môj strom urobím výnimku,
že môj strom bude mať 2 videá v týždni. Takže prezradím vám to, potom vám to tam napíšem, že môj strom videá 2 budú v týždni. To som už teraz povedal. A oni budú v nedeľu, v stredu a v piatok. Niekde si to napíšte, že v stredu a piatok budú môj strom. A ochutnávka bude v pondelok. A normálne videjka budú pondelok, štvrtok, sobotu, nedeľu, čiže 4 videá normálne, 2 videá môj strom a 1 video pondelok ako ochutnávka. Toto je zhrnutie môjho kanálu, že čo ja vám chcem vlastne dokázať na tomto kanáli. A proste, že ja ako keby, ja už tam mám 5 odberačov, ja neviem už čo mám natočiť, ja si normálne hovorím, že mal by som natočiť môj strom 4. No tak proste, že každý by chcel teraz 4. A nemám veľké publikum, mám len 5 odberačov a to je moc, ja som loser, ja neviem ani čo. Ja neviem ani čo natočiť. A proste, že ja si napríklad, viete to, ten Prime, ja to proste to som chcel natočiť, ale proste, že ale to bolo také aj dobre to bolo, lebo to tam bolo 50 zhliadnutí, je to tam teraz, alebo 30, neviem koľko to je na zhliadnutí. A proste, že na tom ahojte ľudia, že proste, že po mojej dlhodobej pauze som sa konečne vám predstavil, aby ste ma nezabudli. A proste, že som tu. A proste, že viete, jak Harry Potter tie Funko Pop postavičky, no tak proste to bolo už plánované, že proste, že natočím niečo také, aby mali môj publikum, môj odoberatelia niečo kúkať. Lebo teraz sa blížime k 20. videu na mojom kanáli. Takže bude oslava, ako nie normálna oslava, ale bude oslava u nás, to bude taký špeciál a tam vám poviem všetko, čo mám, aké plány a tak. Takže čus, teším sa na vás u 20. videa.